Ale ešte nejako spravím, že mám taký graf tu s tými farbami. A respíču to mi. Takými farbami. Tá lava tam má taký pekný spôsob. Koľko to je 11 sekundy? Tak to sú tieto krivky. To je Benesa. To je v tomto tiež Color Correction. A poď ešte raz. Curve sa to píše. Curve. Curves. Curve, pozri, to sú curves. To sú krivky.